ale majú rýchlo. Ja by som chcela upozorniť všetkých trénerov, aby dávali pozor na svojich zverencov, aby nastupovali na štart. V prípade nenastúpenia štart sa ohľadom nášho súťažného poriadku, v ktorom sa hovorí, že nenastúpenie štarta sa pokutuje na podujatiach Slovenskej plaveckej federácie, budete musieť zaplatiť pokutu. Čiže za prvých dvoch volám SPK a UKB Bratislava, aby sa dostavili tréneri zaplatiť pokutu za nenastúpenie na štart a poprosím, fakt dávajte na to pozor. Viem, že je to dosť ťažké, lebo sú to malé deti, ale naozaj je to potrebné. Ďakujem. Predstavíme si 8. najrýchlejšiu rozplavby disciplíny 200 metrov voľný spôsob chlapci. Prvá dráha Lány Filip, druhá dráha Sabo Juraj, tretia dráha Horil Richard, štvrtá dráha Škodný Michal, piatá dráha Jablčník František, šiesta dráha Tomko Marek, siedma dráha Kudla Patrik a 8. dráha Špánik Michal.